Momentálne je na spadnutie podpísaná partnerská zmluva, partnerská dohoda, tá bude podpísaná do konca leta. To je prvý krok, to je v podstate taký filozofický materiál. Ten operačný program alebo program Slovensko bol schválený na vláde, teraz pôjde do Bruselu, takže my veríme, že na jeseň by sa mohol schváliť v Bruseli a my začiatkom jesene, alebo voláme to radšej skoršia zima sme schopní vypísať prvé výzvy. To znamená, že dovtedy, povedzme do tej jesene, musíme pripraviť tú celkovú metodiku, na čo sa majú pripraviť. Na jednej strane tie procesy chceme zjednodušiť a to určite spravíme a to určite bude vítane. Ľudia ešte nevedia, na čo sa majú tešiť, lebo to nezažili. Mhm. Hej? Ale vedia, na čo majú nadávať, lebo to zažili, to chápem. To znamená, že v tej etape, na čo sa majú tešiť, sa len musíme dostať. Na druhej strane ten, ten participatívny proces zo spodu je tu prvýkrát. A musíme sa to naučiť. Neklame si, nebude to jednoduché. Viete, že peniaze až na prvom mieste, to znamená, že ako náhle dáte niekde peniaze a ľudia sa majú na tom dohodnúť, ten proces je zložitý. Ale ja som rád, že tá participácia tu bude a že tie regióny samé budú musieť si navzájom vyargumentovať, čo je pre nich najdôležitejšie. Lebo vždy sa dobre hovorí, vláda to zle spravila. Teraz je tá loptička na ich strane a majú si to spraviť. To znamená, že ja si myslím, že procesy zjednodušíme, ale kým sa to naučíme robiť... Aj vzájomne, buďme trpezliví, lebo podľa mňa to nebude vôbec jednoduché. Po rokoch toho, že sa nemuseli dohadovať, iba nejakým spôsobom vytiahnuť nejaký projekt dopytovo, keď to poviem tak veľmi zľahčenie, ale možno a nevzlom, v dobro, že leštiť kľúčky v Bratislave, toto je hra iná. Tá hra je v regióne, sa s partnermi musíte dohodnúť, sadnúť si za jeden stôl a obhájiť svoj projekt a povedať, takto to chceme spraviť. To znamená, že ja verím, že sa to naučíme robiť spoločne, my budeme určite súčinní ako ministerstvo, ale ten proces nebude jednoduchý.